Šport má obrovskú silu, spája ľudí, vytvára nové priateľstvá, učí k pokore, k slušnosti a hlavne k fair play. Ja verím, že aj dnešné zápasy budú prebiehať v tomto duchu. Verím, že získate mnoho nových priateľstiev, že sa sem budete radi vracať. A prajem, aby zvíťazilo to najlepšie družstvo, ale verím aj v to, že každý, kto sa dnes zúčastnil tohto turnaja, už niečo vyhral, lebo je tu a s radosťou si zahrá, ukáže svoj talent a možno si všimnú aj vás iní tréneri alebo nejaké mužstva a možno sa vás potom oslovia, keď už budete trošku starší. A v neposlednom rade ďakujeme vám, milí rodičia, milí tréneri a všetkým tým, ktorí podporujete mladé talenty, lebo je to strašne dôležité pre ich ďalší vývoj, pre ich rozvoj osobnosti. Takže veľká vďaka všetkým rodičom, ktorí podporujú nielen svoje deti, ale všetkých mladých športovcov.